Ahojte, v dnešnom videu ideme vyčistiť umývadlo veľmi ľahkou a profesionálnou chémiou. V prvom rade si nasadte rukavice, už ho položím. Nastriekam to našim prostriedkom. Necháme chémiu pôsobiť, sávom môžeme nastriekať humus proti plesni. Teraz už len húbkou to rýchlo pretrieme, vydrhneme. V prípade väčšej špiny môžeme nechať dlhšie pôsobiť tú chémiu. Sávo určite nestriekať na batérie, lebo sa poškodia. Vidíte napríklad tu. Následne teda opláchneme. Keď už sme umývadlo opláchli, môžeme ešte skúsiť takto vytrhnúť menšie nečistoty, ktoré vidíme. A zoberieme si handru na doleštenie umývadla. Keď sme si ošpechali kachličku, tak samozrejme aj tu pretrieť. A takto jednoducho máme vyleštené a pekné čisté umývadlo. To by bolo na dnes všetko. A myslím, že by som mala dočistiť aj zrkadlo.